Voda znamená život. Túto definíciu pozná snáď každý z nás. Ako využívať dažďovú vodu na záhrade, si povieme v dnešnom tematickom dieli. No a okrem toho vám predstavíme zaujímavé ergonomicky tvarované náradie, ktoré vám uľahčí prácu. Zostaňte s nami. S odborníkom vám vysvetlíme, ako fungujú zberné nádrže na dažďovú vodu a vyvrátime mýtus o nekvalite tejto tekutiny. Ďalšou nemenej zaujímavou témou budú netradičné ergonomické tvarované typy ručného náradia. A v záhradnej poradni vám Janka prezradí, ako efektívne bojovať proti slimákom. Zadržiavanie dažďovej vody je staré snáď ako ľudstvo samo. Už v starovekých kultúrach sa využívali rôzne cisterny, zberače a nádrže. Z našich záhrad poznáme najčastejšie staré sudy napájané z dažďových zvodov a rýn. Aké sú aktuálne trendy v tejto oblasti, prezradí náš hosť. Pán inžinier, prečo by mali naši diváci zadržiavať dažďovú vodu? Tých príčin je viacero. Jednou z veľmi dôležitých príčin je tá, že dažďová voda je destilovaná voda. Neobsahuje žiadne prímesy. A to, že je to destilovaná voda, je veľmi dôležité, pretože táto destilovaná voda má úplne iné vlastnosti ako pitná voda, ktorá je tvrdá, ktorá obsahuje minerály. A táto destilovaná voda je tzv. Hladná. Ona dokáže rozpúšťať, má veľmi dobré očistné účely a tiež je na mnohé užitkové účely výhodnejšia, ako je pitná voda. Tým pádom je výhodnejšia aj napríklad do záhrady, že rozpúšťa lepšie minerály obsiahnuté v pôde? Určite. Pokiaľ sa používa na tlakovú závlahu, tak napríklad nedochádza k zavápňovaniu trysiek pri tlakovej závlahe, čo je vlastne taký postrach záhradníkov. Zberné nádrže sa často vyrábajú z kovu. Ich nevýhodou je zafarbovanie vody hrdzou a tým pádom aj zníženie jej kvality. Naopak, zberné nádrže z betónu sú mimoriadne ťažké na manipuláciu a do vody uvoľňujú zlúčeniny vápnika. Ďalším možným materiálom nádrží je plast. Najčastejšie sú vyrobené z polypropylénu, ktoré sú ľahké, dokážu 3-4 chlapi bez problému ručne premiestňovať a osadiť do vykopaného výkopu. Ako ste spomenuli, polypropylénové nádrže sú tie asi v súčasnosti najvyužívanejšie. Vidím tu konkrétne nejaký model, môžete nám ho opísať? Skladá sa zo samotného tela zásobníka, to znamená, tu sa uschováva dažďová voda. Objem tohto zásobníka sa pohybuje od 1000 litrov až po 12 000 litrov. Ďalej je to vstupná šachta s poklopom plastovým. Cez túto vstupnú šachtu v prípade potreby je možné zásobník čistiť. Nachádzajú sa tam aj také technické armatúry, je tam čerpadlo, hladinový senzor, ďalej je tam filter. Pokiaľ dažďová voda priteká do zásobníka, tak je tu aj ukludňujúci prívod, tzv. Ukludňujúci prívod, aby sa nezvírila nečistota na dne. A je tu potom aj bezpečnostný prepad. V prípade, že sa zásobník plne naplní, tak cez ten bezpečnostný prepad voda vyteká, napríklad do vsakovacieho zariadenia alebo niekde inde. Na to, aby sa dažďová voda dostala do nádrže, čo najčistejšia, musí prejsť niekoľkými stupňami filtrácie. Prvý stupeň zabezpečuje sieťka osadená vo vnútri dažďovej rýny. Táto zachytáva hrubé nečistoty zo strechy, ako sú listy či úlomky konárikov. Ďalej sa voda dostáva zvislým zvodom do lapača jemnejších nečistôt. Na dne lapača dochádza k sedimentácii, teda k usádzaniu piesku a drobných kamienkov. Pred vstupom do samotnej nádrže je ešte posledná sitková filtrácia, ktorá zachytí aj veľmi jemné nečistoty. Takže za zhruba hodinu po daždi tá voda je vždy naprosto čírá. Tu je príklad porovnania, alebo tu je taký výsledný efekt. Pitná voda a dažďová voda. To znamená, že ten rozdiel je v podstate po, povedzme, vizuálnej a dovolím si povedať aj po nejakej pachovej stránke úplne na nerozoznanie. Aké je ešte ďalšie využitie takejto vody? Využitie dažďovej vody je najefektívnejšie práve v rodinnom dome alebo v domácnosti. Na splachovanie toaliet, umývanie podláh, okien,
povedzme aj závlahu domácich rastlín, dopušťania vody do ostrekovačov aut, ale predovšetkým na pranie. Práve to pranie je najzaujímavejší spôsob využitia dažďovej vody. Pán inžinier, táto nádrž má 5 kubíkov, to znamená 5000 litrov. Keď to je naplnené, je to skutočne veľký objem, aj veľká váha. Ako treba takúto nádrž technicky osadiť? Osadzať sa do pripraveného stavebného výkopu alebo montážnej jamy. Veľmi dôležité je, aby podloženie sa dalo, preto je nutné, aby bagrista neprekopal budúce dno montážnej jamy. Pokiaľ by ho prekopal, je potrebné, aby na dne sa osadila betónová doska. Na túto dosku sa potom dažďový zásobník položí. Zasýpa sa po 30 cm, pričom je veľmi dobré, pokiaľ táto zemina sa prelieva vodou, aby dobre sadla. To znamená, že musí to byť veľmi dobre zhutnené, to okolie, aby tam nedochádzalo k následnému sadaniu. Nachádzame sa na mieste konkrétnej realizácie, kde ste inštalovali cisternu na zásobnú vodu. Je to svahovitý pozemok, moderný dom s plochou strechou, ale nie je tu vidno ani nejaké dažďové zvody. Akým spôsobom sa vôbec voda dostáva do cisterny a ako je následne využiť? Tak áno, v tomto prípade sa jedná o dom s plochou strechou, kde bývajú dažďové zvody zapustené alebo skryté v samotnom telese rodinného domu. Nie je to samozrejme na závadu, je to len iný spôsob zachytávania tejto dažďovej vody. Tá dažďová voda je v zemi privádzaná do dažďového zásobníku. V zásobníku je osadené ponorné čerpadlo. Je to výhoda osadzať samotné čerpadlo do zásobníka, pretože nezaberá to inde v dome miesto a navyše je to nehlučné. To znamená, že to čerpadlo je dolu ponorené vo vode pri tej hĺbke. Samozrejme, ako ste spomínali, jednak nie je hlučné, ale predpokladám, tým pádom ho na zimu ani netreba nejak zazimovať, vyťahovať alebo niečo podobné. Čo sa týka samotného výkonu alebo napojenia už na, povedzme, miestvujúci nejaký závlahový systém, prípadne na hadicu, od čoho to závisí? Čerpadlo sa dimenzuje. Je to taký technické označenie výtlak. Zhruba sa osádzajú čerpadlá s výtlakom od 45 do 65 metrov. Tento výtlak vyžadujú závlahári, aby tlaková závlaha dokázala dostatočným tlakom zavlažovať záhradu. Tento tlak postačuje samozrejme aj pre práčku v rodinnom dome, aj pre splachovanie. V akej fáze napríklad projektovania domu alebo prípravy na výstavbu by mal investor uvažovať o tom, že bude chcieť zásobník na dažďovú vodu? Tak je to dobre, čím skôr to vie, pretože vo fáze hrubej stavby je vlastne posledná doba, kedy ešte sa môže stavebník rozhodnúť, že si zaobstará dažďový zásobník. Neskôr sa dá skutočne použiť dažďový zásobník len na vonkajšie použitie, čiže len na závlahu. Čo robiť v prípade, že mám plný zásobník, príde napríklad k letnej búrke a do zásobníku sa mi tlačí ďalšia voda? V tom prípade je tam prepadový sifón, cez ktorý prebytočná dažďová voda odchádza. Čo sa týka potom toho opačného prípadu, to znamená, že mám vyčerpanú vodu, akým spôsobom sa dopúšťa takýto zásobník? Je to riešené automaticky. V zásobníku je hladinový senzor a pokiaľ hladina vody klesne pod istú nastavenú minimálnu hladinu, tak sa automaticky dopustí pitná voda. Najväčšou výhodou dažďovej vody je určite to, že je zadarmo. Ďalším plusom je, že táto voda neobsahuje minerály a je dobrým rozpúšťadlom. V praxi to znamená, že jednoducho nevytvára vodný kameň, ktorý sa usádza na závlahových tryskách a tesneniach. Zároveň dobre rozpúšťa minerály obsiahnuté v pôde, čím uľahčuje ich príjem pre rastliny. Vhodná je teda na zavlažovanie záhrad, ale aj technické využitie v domácnosti. Napríklad pranie či splachovanie toalety. Nevýhodou dažďovej vody je to, že nie je stabilným zdrojom. Kvôli premenlivosti počasia a najmä z hľadiska hygienických noriem nie je vhodná na pitie. Dobrý deň, vítajte v záhradnej poradni.
Dnes nezačneme typicky otázkou, ale takýmto milým darčekom, ktorý nám poslala naša diváčka pani Michaela. Ide o semienka rastliny Stapelia, teda sukulentu, ktorý si zakúpila a už v tomto roku jej zakvitol a vytvoril takéto zaujímavé plody, ktoré neskôr praskli a boli plné takýchto semienok, ktoré pripomínajú semienka púpavy. Naša diváčka verí, že sa nám z týchto semienok podarí vypestovať krásne rastlinky, no a samozrejme my sa o to pokúsime a o výsledkoch vás budeme informovať na sociálnej sieti. Pani Michaela, nielen pre vás, ale aj pre ostatných divákov tu mám jeden jednoduchý tip. Rastlinky, akými sú rody Stapelia či Orbea, sa veľmi jednoducho rozmnožujú pomocou odrezkov. Postačí, ak rastlinám odrežete výhonok alebo ho jednoducho odtrhnete, ranu necháte 1 až 2 dní zaschnúť, no nie na priamom slnku a následne ich vysadíte do substrátu. Ten by mal byť určený priamo na kaktusy alebo sukulenty. Ešte vám musím dať jednu radu, ktorá sa týka najmä tohto horúceho letného počasia. Kaktusy a sukulenty sú samozrejme rastlinky, ktoré znesú extrémne podmienky, no neplatí, že čo možno, že mnohých z vás nabáda, že by ste ich práve teraz mali viac zalievať, aby dostali dostatok vlahy. Opak je však pravdou. Kaktusy sú rastlinami, ktoré v tomto horúcom počasí doslova zatvárajú svoje prieduchy a všetky otvory, čiže vodu absolútne nepríjmajú. Preto by ste im takto mohli skôr uškodiť. Zalievajte ich preto skôr v období, kedy je naozaj priemerné počasie, možno že zamračené a ideálne buď ráno alebo večer. Celosezónnym problémom nielen v okrasných, ale aj v užitkových záhradách patrí napádanie rastlín rôznymi škodcami. Najmä za daždivého počasia ide o slizniaky, ktoré vedia narobiť naozaj v záhrade veľké problémy a škody. Mnohokrát sa nás pýtate nielen na sociálnej sieti, ale taktiež aj na našej stránke, ako s týmito potvorami bojovať a ako sa ich zbaviť. Ja osobne odporúčam používať prípravky, ktoré sú na prírodnej báze a neškodia iným živočíchom, nám, ale taktiež ani životnému prostrediu. Ide o rôzne granuláty. Látky, ktoré obsahujú, sa po čase v pôde úplne rozpustia. Ich aplikácia je veľmi jednoduchá a spočíva v tom, že ich rovnomerne rozhádžeme do okolia rastlín. Granulky fungujú na takom princípe, že slimáky sa ich najedia, zalezú do svojho úkrytu a tam uhynú. Ak na ne zaprší alebo ich zalejete, nemusíte sa obávať toho, že by účinok nebol funkčný, ale naopak stávajú sa pre slizniakov a slimákov ešte atraktívnejšie. Na záver mám pre vás pripravenú zaujímavú dekoráciu, no a dnes to bude naozaj netypické, pretože si vytvoríme mušľovú zvonkohru. Tá vám môže skrášliť napríklad takéto prístrežky a miesta, kde je veterno a môže vám naozaj zahrať veľmi príjemnú melódiu. Potrebovať budeme samozrejme samotné mušle, ktoré ste si buď nazbierali na dovolenke alebo zakúpili a takto dostanú konečne využitie a iný rozmer. Postup je nasledovný. Pripravený polystyrenový kruh si postupne obalíme do jutoviny, ktorú sme si nastrihali na tenké pásiky. Tu si pripevníme pomocou tavnej pištole. Takto si v podstate získame základ, na ktorý budeme ďalej priväzovať mušličky. Prejdime k samotným mušličkám. Ak máte kvalitný vrták, môžete si do nich navrtať dierky a postupne si ich naväzovať na pripravené špagáty. Ja som sa však rozhodla tieto mušličky pripevniť pomocou tavnej pištole. Je to jednoduchšie, no musíte zvoliť dostatočné množstvo silikónu, aby mušle na špagátiku dostatočne držali. Ďalej ich pomocou špagátiku naväzujeme na kruh, ktorý sme si predtým už pripravili. Neskôr si ich naväzujeme na pripravený kruh v pravidelných rozostupoch, a to tak, aby sa pri jemnom vetre dotýkali a vytvárali príjemnú melódiu. No a takýmto spôsobom si vytvoríte nielen vizuálne, ale aj zvukovo zaujímavú dekoráciu. Na dnes je to všetko a ostatné tipy a nápady nájdete nielen na našej webovej stránke, ale aj na sociálnej sieti. Dovidenia! Vítam vás pri sledovaní vášho obľúbeného kalendára záhradných prác. Bylinkám, ako sú napríklad šalvia, medovka či meta, odstraňujeme kvety a priebežne ich striháme, čím udržiavame kompaktný tvar. Zostrihané bylinky i hneď konzumujeme, sušíme alebo mrazíme. Zeler patrí medzi druhy, ktoré si vyžadujú pravidelnú a dostatočnú závlahu v letnom období. Nezabúdame ani na vylamovanie spodných listov a odburiňovanie záhonov. Počas júla začíname so zberom cibule a cesnaku. Dôležité je, aby sme zabezpečili dôkladné vysušenie cibúľ, nakoľko by mohli podliehať poškodeniu. Následne ich uskladňujeme na suchom mieste. Leto je v plnom prúde a nezabúdame na pravidelné hnojenie letničiek. Používame kvapalné alebo kryštalické hnojivá, ktoré zabezpečia bohaté kvitnutie do jesenných mesiacov. Odstraňujeme ich suché kvety. Ostatné zaujímavé tipy nájdete na našej webovej stránke alebo sociálnej sieti.
Aj ručné náradie dostáva v poslednej dobe zaujímavé, ba až futuristické tvary, ktoré zefektívňujú a uľahčujú prácu. Takýto dizajn nazývame ergonómiou. Viac povie náš ďalší odborník. Richard, ergonomia v náradí, je to len nejaká modná záležitosť, alebo má to nejaký zmysel? Určite to má praktický význam, môžeme si to ilustrovať na tomto malom náradí, kde nie je obyčajná jednoduchá rúčka, ale rúčka je vytvarovaná s mäkkou podstielkou, vytvarovaná tak, aby sme si mohli oprieť napríklad palec alebo zatlačiť na lopatku z vrchnej strany. Čiže tak, aby sme si uľahčili každý úkon, ktorý s tým nástrojom budeme robiť. V podstate tá ergonómia, ak tomu správne rozumiem, je vytvarovanie, povedzme, rúčky alebo toho jednoduchého základného, povedzme, náradia, ktoré už ľudia poznajú, povedzme, až tisícky rokov, do takých tvarov, aby aj nejakým malým pohybom alebo držaním to bolo menej námáhavé a efektnejšie sa s tým pracovalo? Áno, vlastne náradie slúži na to, aby sme spravili nejaký pracovný úkon, ktorý si chceme, ale ako každý človek, uľahčiť. Takže malo by sa nám pracovať pohodlne a účinne. Richard, toto drobné náradie vyzerá skôr ako hračky, hraje to jednak aj farbami, ale zaujímavými tvarmi. Na čo napríklad slúži takéto náradie? Toto náradie je tiež výsledkom dlhodobého vývoja a snahy uľahčiť si prácu. Je to jednoduché predĺženie ľudskej ruky, tak aby sme mohli obojsmerným pohybom odbriňovať malé záhony, husto nasadené rastliny v nádobách a podobne. Má to širšiu a užšiu stranu. No je to skutočne zaujímavé, pretože keď to aj chytím tu v prednej časti, keď človek oprie ten prst a držím toto dlaňou, cítim aj tú pevnosť, čiže na ten záber, na tú burinku je to ozaj pevné a dokonca mi to pripomína aj počítačovú myšku, čiže asi aj ten vývoj aj takýchto vecí možno súvisí veľmi blízko s tým, ako ľudia uchopia v podstate to náradie. U týchto nástrojov vidíme, ako ďaleko sa už dostal vývoj aj u také jednoduchej veci, ako je nástroj na odburiňovanie. V podstate sa jedná o hrubý drôt, ktorý je zatočený oblúkovito a umožňuje nám aj v úzkých riadkoch intenzívnu kultiváciu pôdy po nasadení rúčky. To znamená, že keď aj toto náradie používam, určite tá pôda musí byť dostatočne vlhká, ale jednoducho vlastne len podoberiem tie korienky tej buriny, ona padne a tým pádom sme ju nejakým spôsobom zlikvidovali a prekyprili sme pôdu. Áno, presne tak a práca ide veľmi rýchlo od ruky. Čo sa týka napríklad tohoto náradia, sú tu typy s plochým alebo oblúkovým, nazvime to nožom? Tento nôž je vytvorený z ocele, ktorá sa používa na pílové listy, čiže má veľmi dlhú životnosť. Tvar rovný slúži na plitké odburiňovanie, niečo ako naša plečka. Tvar, ktorý je zahnutý, slúži na hĺbšie prekyprenie. Tu ešte u tohto nástroju sa zintenzívňuje práca pomocou tohto klbiku, kde dochádza asi k 25% úspore pracovnej sily, tým, že je to takto ukotvené. Richard, do toho malého náradia prejdime k tomu väčšiemu. V čom začína vôbec tá ergonomia pri vyššom alebo väčšom náradi? Tak v prvom rade si chceme asi uľahčiť prácu tým, že si zvolíme správnu výšku náradia. Napríklad, môžeme to ilustrovať na príklade týchto dvoch rúčok. Človek s vyššou postavou, aby sa mu pohodlne pracovalo, si zvolí rúčku po výške 150 cm. Žena alebo človek nižšieho vzrastu si zvolí takúto 140 cm vysokú rúčku. Keď prejdem k takému tu klasickému drevenému porisku, čo je na tom ergonomické? Máme tu nainštalovaný tzv. T-úchop, ktorý spôsobí inú polohu tela pri práci a uľahčí nám celú pracovnú činnosť. To znamená, že pokiaľ by tam nebol, ja tú lopatu držím takto a nejakým spôsobom nahadzujem, ale keď ju chytím tým T-úchopom, tak vlastne ten pohyb je o mnoho, aj sa nemusím toľko zohýbať a je pohodlnejšie. Áno. Ten vývoj ide ďalej. Samozrejme, ako sa to posúvalo napríklad pri takomto ručnom náradi, ako sú lopaty alebo rýle? Neskôr sa začali osadzovať napríklad rýlovacie nástroje tzv. D-úchopom pre ešte pohodlnejšie uchopenie. Práca s takýmto náradím je o mnoho pohodlnejšia než s klasickou jednoduchou drevenou rúčkou. To znamená, že tento, ako si ho nazval D-úchop, je perfektný, lebo viem to chytiť celou rukou, túto chytím, zatlačím nohou a viem pohodlne pracovať bez nejakej extrémnej námahy. Čo sa týka rúčok, tie už ostali v takom tvare, ako sme mali na tom jednoduchšom rýle, ale prichádza časom k vytvarovaniu rúčky. To vytvarovanie spôsobuje
iné zahlbovanie do pôdy, čiže ešte viac znížená námaha, ešte širší úchop, aby sme aj s rukavicami vedeli chytiť ten reel, aby sa menej namáhala noha, tak sú tu ešte zväčšené nášlapné časti. Z akých materiálov sa vyrába vlastne takéto nárade? Spomínali sme drevo, oceľ, sú aj iné materiály? Áno, tu vidíme klasický reel s kvalitnou drevenou rúčkou. Pracovná časť je z karbonovej uhlíkovej ocele. Tu vidíme rúčku, ktorá je z kovu a je poplastovaná. Je tu tzv. Soft gripový mäkký úchop. Pracovná časť je z nerezu. A tu vidíme takisto pracovnú časť karbonovej ocele a tu je použitý plast s tzv. Fiberglassovými vláknami. Čiže je tam spevnenie ručky sklenenými vláknami. Táto ručka má takmer neobmedzenú životnosť. To znamená, že aj na to páčenie alebo také námáhanie je to v podstate asi materiál, ktorý je veľmi pevný a neohne sa napríklad ako kov alebo nezlomíme ho ako drevo. Áno, vydrží veľmi veľa. Richard, ty si pre nás pripravil aj niektoré veľmi zaujímavé náradia. Vidím, toto je niečo, čo sa dá dosť ťažko definovať. O čo konkrétne ide? V podstate sa jedná o náhradu motiky. Kopanie motikov a odbriňovanie je pomerne fyzicky náročná práca. Toto náradie šetrí kopec energie a môžeme ho používať obojsmerne. Čiže môžeme klasicky odburiňovať nie len v jednom smere, ale aj takýmto pohybom v dvoch smeroch. No tak už len na tej ukážke, čo si ukázal proti klasickej motike, kto raz v živote robil s motikou, vidí, že je to ďaleko rýchlejšie a vyzerá, že aj menej námahavé. A zaujali ma aj tieto hráble. Vyzerajú ako štandardné hráble, ale majú tuto nejaký špeciálny rám. Na čo sú presne určené? V podstate sú to obyčajné kvalitné hrable na prípravu pôdy, ale táto konštrukcia uchytenia umožňuje na rozdiel od tých tradičných hrablí, kde je rúčka prizváraná alebo uchytená priamo do telesa tých hrablí, umožňuje v tomto prípade vyrovnávanie povrchu napríklad pred výsev trávnika. To znamená, že tvoria taký maličký smyk. Áno, presne tak. No ale čo ma skutočne zaujalo, je pre mňa tento ťažko definovateľný nástroj, pretože na jednej strane to vyzerá ako deravá lopata, na druhej strane to sa tvári ako hrable. Čo to vlastne je? Je to v podstate kríženec lopaty, hrablí a vidlí. Je vyrobený z hliníku, je veľmi ľahučký, z veľmi odolného polypropylénu. A čo s ním všetko môžeme robiť? Môžeme s ním napríklad v trávniku alebo na pôde hrabať. Môžeme materiál, ktorý nahrabeme, nabrať. Tým pádom aj preosiať, ak som správne porozumel. Môžeme preosiať, ak máme kamenistú pôdu alebo vyberáme cibulky, napríklad tulipánov. Môžeme s ním vyberať riasy z jazierka, je výborný na odstraňovanie exkrementov z trávnika. Proste to využitie je len fakt na kreativite toho, kto si to kúpi. Keď pozriem na to náradie, prípada mi to ani nie, že 3 v jednom, ale hádam 10 v jednom. Áno, záleží len na kreativite užívateľa. Ergonómia pri ručnom záhradnom náradí má nepochybne svoj zmysel a účel. Použitie moderných materiálov, ako sú sklenené vlákna, odľahčené hliníkové materiály a moderné druhy plastov, nielen znižujú váhu samotného náradia, ale aj zvyšujú jeho pevnosť a odolnosť. Ergonomickým náradím sa jednoducho uľahčujú pracovné úkony, znižuje sa námaha a zvyšuje sa bezpečnosť pri práci. Z toho jednoznačne vyplýva, že dizajn nie je vždy samoučelný a prináša so sebou celkovú efektivitu pri práci. Je čas na našu týždňovú SMS súťaž. Dnes sme si povedali viac o efektívne tvarovanom náradí, ktoré uľahčuje prácu a my sa pýtame, ako sa nazýva. Po A ergonomické, alebo po B agronomické. Vaše odpovede posielajte formou SMS v tvare sútas, medzera, písmeno správnej odpovede na číslo 7009. Výhercov odmeníme zaujímavými cenami. Priatelia, verím, že aj vďaka dnešným našim radám bude pre vás práca na záhrade menej namáhavá a stane sa skôr zábavou a relaxom. Teším sa na vás aj na budúce. Dovidenia.